Tak som rád, že Bačová cesta založila sa to tradícia v Papradne a už 13. rok to tu funguje. No a som šťastný, že Hanka Beníková sa toho chytila. Hanka Beníková je poslankyňa v našom obecnom zastupiteľstve, takže tá spolupráca medzi takýmito podnikateľmi a obcov je výborná a tak by to malo fungovať v každej obci. No a ono sa to potom odzrkadľuje aj na tej práci, aj na tom okolí, že tí ľudia sem radi chodia, to jej úsilie je pretavené v ten úspech, že majú výborné výrobky, starajú sa o ten kataster, je tu nádherný výhľad. No a o tom svedčí aj množstvo ľudí, ktorí sem prišli na túto Bačovú cestu. A vždy sa sem radi vracajú, lebo vidíme tu tie tváre a tých mladých, čo som tu stretával ešte pred 10 rokmi, už predsa sú starší ako aj ja. A ja som rád, že sa tu s nimi zase po rokoch zase stretávam. iPhone.